Dobrý den, vážení přátelé, já vás opět vítám u naší podcastové série People Discoveries, která se zabývá světem HR, psychodiagnostiky, duševního zdraví, wellbeingu a podobně. Dneska tady máme úplně speciální díl, neboť jsem ve studiu sám, ale telemostem přes moře vysíláme do Bratislavy, kde zdravím svoje kolegy Karolínu Jamečnou, což je vedoucí poradkyňa naší EAP linky na Slovensku. Ahoj. Ďakujem, ahoj. A je tu s náma, nebo teda tady není s náma, ale v Bratislavě je s náma Branislav Pavlakovič, což je Country Manager Assessment System Slovakia. Ahoj. Ahoj. A já jsem Lubor Vokrouhlický, marketingový ředitel Assessment Systems. A díky tomu, že vysíláme poprvé takhle premiérově online na Slovensko, tak možná občas budou trošičku technické problémy, možná nám lehce zakývá zvuk, ale já myslím, že to zvládnem. Takže EAP, Employee Assistance Program. Co to vlastně je? Kdo z vás mi to vysvětlí? Ja by som si zobral Employee Assistance Program je špeciálna služba, ktorú poskytujeme našim klientom ako benefit pre svojich zamestnancov, ktorým pomáha k prevencii alebo k riešeniu akýchkoľvek situácií z oblasti či už psychologickej oblasti, alebo z oblasti právnych problémov, alebo z oblasti riešenia nejakých finančných problémov, kedy zamestnanci spoločnosti majú k dispozícii našich odborníkov, či už sú to psychológovia, krízoví interventi a právnici alebo finanční poradcovia a majú možnosť 24/7, 365 v rámci roka zavolať na špeciálnu telefónnu linku alebo ozvať sa cez e-mail, a kde naši odborníci sú im pripravení buď teda priamo okamžite riešiť, ak sa vyžaduje krízová intervencia, alebo si s dotyčným zamestnancom dohodnú stretnutie, kde do 48 hodín sa im naši odborníci ozvú, či už sú to naši právnici, psychológovia alebo finanční poradcovia. Je to trend, ktorý prišiel z vyspelého sveta a veľmi silne bol podporený v oblasti covidovej, kedy tá potreba riešiť a posilniť to duševné zdravie zamestnancov sa stala veľmi, veľmi, veľmi dôležitou. No a aké sú výhody pre zamestnávateľa? Ak zamestnávateľ má spokojných zamestnancov, samozrejme zvyšuje sa produktivita práce, posilňuje sa angažovanosť zamestnancov a následne to prispieje k takej dobrej atmosfére na pracovisku. V neposlednom rade šetrí náklady spoločnostiam práve, že klesajú PN-ky, práce neschopnosti zamestnancov, čo už výrazne pomôže aj znížiť samozrejme náklady pre zamestnávateľa. Možno dôležitá informácia zo štatistického úradu: za minulý rok v Slovenskej republike bola priemerná doba PN-iek 42,5 dňa. Ak si predstavíme, že zhruba 42,5 dne je práve z oblasti. 42,5 dne nebyl človek v práci za rok. 42,5 dňa. Presne tak. To bola zo štatistického úradu priemerná doba PN-iek. A ak si teraz zoberieme, že 60% tvoria práve problémy so duševným zdravím, tak prispieje to k výraznému ušetreniu aj nákladov pre zamestnávateľa. No v neposlednom rade je to dôležité posilnenie employer brandingu. Čiže spokojný zamestnanec je hrdý na svojho zamestnávateľa. Bude to dobré meno šíriť samozrejme vo svojom okolí aj ďalej. No a dobře, ale jak si to mám představit? Jo? Říkáš benefit, rozvádím se, to není nikdy hezký, tak co mám dělat? Jo? Psychicky na tom asi nebudu úplně nejlíp, finančně těžko říct, takže přijdu za šéfem a řeknu, hej šéfko, rozvádím se, pomož. Nebo jak to funguje? Nebo a šéf mi dá, tak řekne, hej, tady máš číslo na psychiatra, ten tě z toho vyseká, nebo tady máš číslo na právníka, nebo jak to funguje jako v praxi? Jestli to je asi na Karolínu otázka. Možno, že ešte by som ja dal organizačný rámec, potom tie praktické veci by som prehodil zase na Karolínu. Ako náhle máme dohodnutú službu s našimi klientmi, teda so zamestnávateľom, tak samozrejme prebieha intenzívna komunikačná kampaň na úvod, kde zamestnanci sú informovaní o tom, aká je povaha tej služby, čo všetko tá služba zahrňa, či už to je teda to psychologické, právne, finančné poradenstvo, alebo to môže byť len možno psychologické poradenstvo.
Majú informácie o tom, na aké telefónne číslo majú volať v prípade ťažkosti a potreby konzultácie. No a veľká výhoda ešte pre zamestnanca, ktorú by som rád vypichol, je to, že ak chcete získať napríklad kontakt a termín u psychológa, neviem, či si to už Libor niekedy skúšal, tak sú to naozaj... Áno, ja som sa rozváděl, takže skúšal. Promiň, ja som ti do toho skočil. Takže vieš, o čom hovorím. Takže sú to naozaj týždne a týždne čakania na vhodný termín, pretože vieme, že psychologov je málo a možno, že po tých pár týždňoch už môže byť naozaj neskoro. To, čo som mohol ako preventívne možno, že poriešiť okamžite práve vďaka Blinke a našim odborníkom, psychologom, tak môže sa po pár týždňoch vyhrodiť do možno veľkej katastrofy. Ale dám teraz priestor Karolíne. Ďakujem za slovo. Trošku sa tak chcem presne napojiť na to, čo vravíš, pretože tá prevencia, ja si myslím, že v tej psychológii bude a je vždy takým základným pilierom a je naozaj veľmi fajn, veľmi dobre, ak sa tí ľudia rozhodnú ozvať sa niekomu vlastne v tom čase, keď ešte možno tá situácia není až tak vyhrotená, kde potom tie riešenia už sú naozaj také ťažšie, kde musíme osloviť možno psychiatra, no, že sa nám rozvinie nejaká psychická porucha, rozvinie sa nám niečo, o čom sme ani nevedeli, že máme v zárodku. Čo sa týka možno toho úplne prvého telefonátu, nestýkame sa úplne často s tým, že by to bola hneď krízová intervencia. Naozaj tí klienti väčšinou zavolajú s tým, že si chcú objednať termín, teda objednať si to sedenie, či už s právnym poradcom, s finančným poradcom, alebo so psychologom. Ako náhle si objednajú toto sedenie, my si vlastne dohodneme, či vyhovuje klientovi online forma, alebo teda osobné poradenstvo. Ja osobne ako psychologička preferujem naozaj tie osobné stretnutia, ale keď sa pozrieme na tú časovú úsporu, ktorá je veľmi potrebná a nutná v dnešnej dobe, klienti naozaj oceňujú práve toto online spojení. Mně se líbí moc jedna věc, ta preventivní složka volat ne spíš minutu po 12, ale spíš ve 11:45. Když ještě to není tak rozjeté ten vlak. To si myslím, ale to si myslím, že bude jako největší asi zádrhel, ne? Že přece jenom lidi se stydějí, já nevím, když se zamyslím nad sebou, tak já jsem psychologa využil až opravdu 2 minuty po 12. Lubor, ďakujem ti presne za túto vsúku, pretože vyhľadať psychologa alebo psychiatra alebo hociakú odbornú pomoc je naozaj náročné a v našej spoločnosti je ešte vlastne taký ten názor, že či je to vhodné, či to nie je trápne. Ľudia sa veľakrát dostýchajú. Áno, ľudia sa veľakrát dostýchajú povedať niečo takéto v rodine, priateľom. A práve toto by som tak vypichla aj také špecifikum tej našej linky, že je anonymná. Tá anonymita tej linky naozaj zaručí človeku, že o tom nebude vedieť kolega, nebude o tom vedieť šéf, nebude dokonca o tom vedieť ani rodina. S čím sa my často stretávame, že tí klienti naozaj nechcú a nepovedia tým členom rodiny, že idú na nejaké poradenstvo. Využijú práve to, že je to v čase ich pracovnej doby. Takže manželka, deti, nikto netuší, kým oni sami nechcú, aby niečo tušili. Keď ideme cez ten online svet, je to vlastne, poviem o to anonymnejšie, že naozaj ten človek nemusí ani výjsť na nejaké neznáme miesto. Nevychádza, by som povedala, až do takej miery z tej zóny komfortu, ako keď si vyhľadá bežného doktora, bežného psychologa, musí sa objednať, musí vlastne prejsť celým takým systémom a celou takou štruktúrou, kým príde k tomu prvému stretnutiu. A toto naopak u nás je veľmi uľahčené. Naozaj stačí zavolať, bude tá pomoc poskytnutá ihneď, alebo teda, ako kolega povedal, je objednaný do 48 hodín a to je naozaj taký čas, s ktorým som sa ešte pri mojich ostatných kolegov v iných prácach nestretla, že by mali takúto dostupnosť voľných termínov, ako máme my na JAPE. To môžu potvrdiť, to je... No, ja by som tomu tiež dodal, ako osobnú skúsenosť, ako som už spomínal, takisto sme do rodiny potrebovali získať a dohnať psychológa, takže tie čakacie doby tam boli veľmi, veľmi veľké. No a v neposlednom rade
je to služba, ktorú žiadna sa zdravotná poisťovňa neuhrádza. A hradiť si niekoľko sedení u psychológa vychádza celkom, že dosť. Podľa mojej skúsenosti je to zhruba 50 eur za 1 hodinu strávenú so psychologom. Čiže v neposlednom rade, aj keď je to nefinančný benefit pre zamestnanca, v konečnom dôsledku mu to výrazne ušetrí. Konzultácia s právnikom, vieme, ako právnici majú sadzby. Takže určite je to veľký benefit pre zamestnanca. A to je všechno zdarma v tom EAPu. Čili zaměstnavatel mi platí takýto benefit a já prostě můžu obdenci telefonovat a povídat si s krizovým interventem nebo s psychologem nebo s terapeutem nebo s někým. Tak, ako pre zamestnanca samozrejme je to zdarma. Pre zamestnávateľa je to istá nákladová položka. Na druhej strane však je to investícia do duševného zdravia zamestnancov. Ja som to myslel. Aj podľa prieskumov, Lubor, podľa prieskumov, že vychádza to, že 1 euro investované do práve tejto služby EAP ušetrí zamestnávateľovi až 17 eur. Práve v tých dopadoch, ktoré to má na tých zamestnancov ako prevenci. Mě spíš jenom zaujalo, že vlastně pro mě jako zaměstnance je to vlastně zdarma. Čiže jedna taková návštěva u právníka pro radu nebo u terapeuta a je to jak jedna stravenka celoměsíční, ale já můžu jich udělat X za ten měsíc, když mám opravdu problémy. Určitě. No a mě by zajímalo třeba s čím, a to bude asi spíš otázka na Karolínu, s čím nejčastěji teď aktuálně jako lidi volají na linku, protože těch aspektů, které nabourávají naši duševní integritu psychickou, aktuálně asi jako je hodně, že jo? Ať už je to válka, kousíček za hranicema, ať už je to prostě ekonomická situace, inflace, politická situace, cokoliv, plus do toho samozřejmě osobní nějaký problémy, vztahový třeba, tak co je jako nejčastěji? Jsou to právní rady, jsou to psychologové, jsou to finanční poradci, co ti lidé nebo klienti nebo zaměstnanci nejčastěji vyhledávají a na co se nejčastěji ptají? S čím potřebují pomoct? Áno, stretávame sa s tým, že klienti firiem teda volajú najčastejšie práve s takou dopytkou o to psychologické poradenstvo. S tým, že nie ani o tú krízovú intervenciu, čiže nechcú riešiť hneď na linke nejaký urgentný problém, ale naozaj zavolajú s nejakým pretrvávajúcimi ťažkosťami, s niečím, čo im naozaj trápi dlhodobejšie. Čo bolo pre mňa veľmi prekvapujúce bolo, že som čakala, keď som nastúpila teda na linku, že ľudia budú volať s tými pracovnými ťažkosťami alebo s nejakou tou neistotou v rámci pracovnej oblasti, možno s takou frustráciou, čo sa týka vzťahov na pracovisku, keďže sa pracovalo veľa z domu, veľa online a ľuďom tá blízkosť a tá socializácia veľmi chýbala. Prekvapilo ma ale teda, že volali s úplne odlišnými požiadavkami a naozaj to väčšinou boli vzťahy. Poviem, že na 90% sme na linkách, alebo teda online alebo face to face riešili naozaj vzťahy, či už to boli vzťahy v rodine, vzťahy v práci, alebo vzťah k samému sebe. To je jeden z takých, by som povedala, najdôležitejších vzťahov v našom živote. Ak ten nie je v poriadku, ak ten nie je dobre nastavený, tak ťažko tie vzťahy okolo nás aj budú fungovať. Čo sa týka tých vzťahov v rodine, zavolali klienti väčšinou, ak išlo o nejaký buď dlhodobejší rozvod, ktorý už jedna alebo druhá strana neustála. Tá výmena detí, vieme, ako to je pri tých rozvodoch, že rodičia sa často o tie deti nevedia dohodnúť. V tomto prípade tejto rozchodovej situácie nás oslovili aj, či nemôžeme pracovať s členmi domácnosti, keďže niektoré firmy mali aj takúto možnosť pre svojich zamestnancov, ktorú teda zamestnanci veľmi rádi využívali. Naozaj sme sa stretávali s tým, že ako náhle už sa riešil nejaký ten koncept rodiny v zmysle nášho poradenstva, tak sa zapájali aj členovia domácnosti, čiže deti alebo partner, ex-partner. Čo sa týka vzťahov, veľmi zaujímavé je tiež partnerské poradenstvo, alebo teda
takéto vychovávanie detí, ako spolu vychovávať deti, keď sú partneri, poviem, z odlišného prostredia, každý má tie svoje deti, vytvorili nejaký nový vzťah a teda ako to teraz zlúčiť, aby to celé dobre fungovalo, aby vlastne ten dopad na ten pracovný život bol minimálny, pretože všetky tieto životné situácie nám na ten pracovný život nejakým spôsobom siahajú. Keď nie sme v duševnej pohode, ťažko podáme dobrý výkon v práci. Jasný. Naopak, keď tá duševná pohoda a tie vzťahy doma sú super, tak sme výkonní, naozaj tá práca nám ide od ruky, človek má neustále prísun novej energie, nových myšlienok, takže takýto zamestnanec, by som povedala, je veľká výhra pre zamestnávateľa. Teď mě tak ještě úplně napadlo, jak třeba je to využívanýho ve světě? Máme nějaký data? Áno, Lubor, data existujú vo vyspelom svete. Až 90% veľkých spoločností z rebríčka Fortune 500 používa EAP ako dôležitý benefit a dôležitý stabilizačný prvok pre svojich zamestnancov. Tak ako je povedala Karolinka, spokojnosť, to duševné zdravie, to starostlivosť o taký ten well-being je v súčasnej dobe viac a viac dôležitá. Ešte možno taká zaujímavá informácia je zo Slovenska. Nedávno som počul jednu reláciu v rámci podpory duševného zdravia a tam som sa dozvedel šokujúcu informáciu, že na Slovensku až 1 milión obyvateľov má nejaké problémy so svojím duševným zdravím. Hej? A ono sa to stále zhoršuje. To by možno vedela potvrdiť ešte aj Karolinka. Áno, potvrdzujem, naozaj sa s tým stretávame a čo je teda, by som povedala, takou najrizikovejšou skupinou, sú to práve deti alebo adolescenti, kde naozaj tieto problémy naozaj veľmi, veľmi narastajú a že je to také strašidelné, pretože nás odborníkov je veľmi málo a tá prevencia je momentálne jediná taká zbraň alebo jediný účinný liek, ktorý máme v rukách. Ono sa to hasiť dať všetko nebude mať kto hasiť, keď to všetko vykúpne. Dobře, ale děti si asi nezavolají na e-aplinku, ne? Nebo jak to je? Jako děti přece nejsou zaměstnaný, nemají zaměstnavatele. To si můžu zavolat akorát já. Nebo... No. Ja by som vstúpil do toho, lebo tak ako veľmi dobrú informáciu poskytla Karolina, tak vždy je to na dohode medzi nami ako poskytovateľom a zamestnávateľom, klientom. Čiže tá e-linka alebo psychologické poradenstvo môže byť rozšírená taktiež aj na rodinných príslušníkov. A tedy je to potom úplne ideálne, že naozaj tá rodina sa môže tým pádom podieľať za pomoci odborníka na riešenie tej danej situácie. To znamená pomoc aj samozrejme detským členom. Áno, ďakujem krásne za túto vsúku. Aj mne to ja možno si tak myšlienkovo pičím v tom mojom svete a teda naozaj ďakujem Braňovi, že to takto objasnil. Napriek tomu aj práca s rodičom je pre dieťa vždy veľmi terapeutická. Takže sám terapeut alebo psychológ, keď pracuje s rodičom, má to vždy dosah na celú klímu tej domácnosti, tej rodiny, na pokoj v tej rodine. A ako náhle tí rodičia si vedia tie svoje starosti nejakým spôsobom objasniť, tak zrazu sa im otvoria oči, srdcia, majú chuť riešiť aj iné veci, ktoré sa doma dejú, nie teda len tie ich starosti. Je to taký prepojený systém. Ono jedno bez druhého nejde, jeden bez druhého nefunguje. No ale... A zase ono je toto zacyklené. Tá nespokojnosť v tej rodine, to, že mám naozaj dieťa, ktoré má problémy psychického rázu, samozrejme vplýva potom aj na môj pracovný výkon. Čiže podpora práve týchto oblastí, ktoré to boli spomenuté, výrazne prospieva k takému znižovaniu stresu, takému vybalansovaniu aj toho rodinného pracovného života. Aha, jasný. Ale teď mě napadá jedna věc. Nakousli jsme to už před nějakou chvilkou s tou prevencí, že by ty lidi měli volat dřív, ale přece jako tohle je hrozně těžký, jo. Jednak určitě jako mně nebude třeba komfortní, že někde nějaký lince mají napsaný a můj zaměstnavatel se může podívat, že opravdu vždycky 5krát zavolal minulý měsíc s psychickými problémama a tenhle měsíc 5krát se radil s právníkem a pak zavolala 3krát jeho přítelkyně a 2krát jeho děti, jo, že bych měl takový jako soukromý pocit, že vlastně já přece nejsem blázen, anebo co si o mě pomyslí, že jako pořád volám na e-aplinku a tak dále. Jo? Není tam ten problém trošičku taky?
z nás. Už Karolina to povedala aj v úvode, že základom tejto linky je diskrétnosť a musí tam byť tá dôvera, aby ten zamestnanec sa nebal zavolať na to číslo a zdieľať ten svoj problém s odborníkom. Čiže my aj pri budovaní alebo pri zazmluvnení toho vzťahu jednoznačne zdôrazňujeme, že je tam tá diskrétnosť. Pravidelne diskrétnosť akože anonymita, myslíš? Anonymita, presne tak. Jo. Čiže žiadne meno ako Lubor Vokrohlický volá s tým problémom sa zamestnávateľovi nikdy nedostane. Tak to je dobře. Vždy sú to len také všeobecné informácie týkajúce sa témy, s ktorou ten zamestnanec prišiel, koľko rozhovorov, koľko kontaktov bolo poriešených a aká bola tá frekvencia, percento využívanosti tej danej linky. Čiže toto je ako veľmi dôležité v podstate zdôrazniť úplne v začiatku, hej, pre všetkých zúčastnených, zamestnávateľa a samozrejme aj zamestnancov. Práve aby sme podporili využívanosť tejto dôležitej služby. Ja by som možno doplnila, že každý, kto na linku zavolá, dostane identifikačné číslo, ktoré ale nie je nikde zverejnené. Je to naozaj pre nás taká súkromná informácia, ktorú si my zaznamenávame práve kvôli evidencii. Ale nemá sa ako kto dopatrať, kto pod týmto číslom je. Ešte doplním jednu informáciu, že zase ono nie je to neobmedzené, že teraz Lubor Vokrohlický by využíval linku aj 20 krát do roka. To nie. Pod iným menom. Jednou jako Anna Nováková, jednou jako Branislav Pavlakovič. Tak, leda, že tak. No, ono je to už aj v tom zazmluvnenom vzťahu s objednávateľom jasne stanovené, že koľko krát do roka alebo koľko hodín do roka má nárok daný pracovník na psychologické, právne alebo finančné poradenstvo. Keď je tá krízová intervencia, je to neobmedzenie. Podstaty Karolina na doplnenie. Čo sa týka linky EAP a teda krízovej intervencie na tejto linke, zamestnanci môžu zavolať naozaj kedykoľvek, či je to ráno, na obed, v noci. Naozaj tá linka je vždy niekým zastrešená, obsadená a teda konkrétne u nás na Slovensku som na linke ja ako psychológ, psychoterapeut, takže viem naozaj veľmi pekne zakročiť v tejto situácii. Čoho by som sa ja možno do budúcnosti obávala, firmy sa snažia dať taký malý budget tých hodín zamestnancom, čo je väčšinou zhruba nejakých 5, neviem, či som v papieroch nepostrehla, že dá niekto ešte menej, čo mne príde veľmi málo na vyriešenie nejakej dlhodobej situácie. Tým pádom my sa snažíme pracovať naozaj veľmi tak rýchlo, efektívne, čiže nie je až tak čas možno na preskúmanie všetkých tých rodinných väzieb, vzťahov, traum toho klienta, ale pri takej odbornej práci sa to častokrát nejakým spôsobom vyjaví a ten klient sa naozaj rozhodne, že by možno rád aj pokračoval. My mu tým pádom musíme odporúčať nejakého iného terapeuta, kde vlastne on nadviaže nový vzťah a pokračuje od začiatku. Odporúčame tiež klientom využívať celé to, by som to mohla nazvať spektrum alebo celý ten budget limit hodín, ktorý dostane, pretože ani jeden prípad není taký, aby sa dal vyriešiť za tú hodinu alebo za tých 60 minút. Ono väčšinou, toto by som rada doplnila, že klienti radi telefonujú s takým povrchovým problémom alebo teda s tým, čo potrebujú zahasiť, ale pod ním z praxe vieme, že sa skrýva väčšinou niečo oveľa hlbšie, oveľa dlhodobejšie, niečo, čo ich ťaží a to aktuálne, čo vlastne riešia, s čím nám zavolajú, je veľakrát len taký ten výstražný prst, že niečo sa v tej rodine deje, niečo sa deje so mnou. Idem úplne do konkrétnosti, klient napríklad pociťuje nespavosť alebo ho bolí hlava. Toto samozrejme je témou, s ktorou on zavolá, ale nie je to témou, ktorú my budeme riešiť a ktorej sa budeme venovať, pretože tých dôvodov, prečo to môže vzniknúť, je mnoho. A my potrebujeme odstrániť tú príčinu a nie teraz ten momentálny stav, vlastne, ktorý toho klienta ruší. Zajímavý. Napadá mě jeden dotaz. Překvapilo tě něco? Pobavilo tě něco? Překvapilo tě něco na lince? Či ma prekvapilo... Každý prípad je úplne iný. Ono to asi prekvapí vždy, keď tá linka zazvoní, lebo človek nevie naozaj predpovedať, koľkokrát za deň to bude, v akých časoch to bude.
to by aj Bráňo vedel povedať, že naozaj tá linka niekedy býva dlhší čas ticho a zrazu sú dní, kedy vyzváňa. Aha. Nevieme úplne predpovedať, podľa čoho to bude. Čo ma možno prekvapilo, bolo to, že človek zavolal, objednal si stretnutie a to stretnutie vlastne potom odvolal, alebo ho nejakým spôsobom zrušil. Možno sa ten problém vyriešil v čase sám, možno to doma nejakým spôsobom ustali, ale naozaj ten moment, že on zavolá, niekto zdvihne a niekto mu tých 5 minút venuje, on zazdieľa ten svoj problém, jak sa povie, vypustí paru u nás na Slovensku, a je to možno do istej miery vyriešené. Že toto by som tak vyzdvihla, že je to, pre mňa to bol taký prekvapivý moment, že niekedy naozaj stačí málo a ten človek vie byť za chvíľu v pohode. Jasně, že velmi často se stačí jenom vypovídat někomu. Tak. Kdo má to porozumění nebo na té druhé straně ten čas poslouchat, někdo neutrální, komu se anonymně vyspovídám, udělá se mi líp. No, tak to velmi často stačí. Velmi často stačí si zanadávat kamarádovi. Ešte mi napadla jedna otázka, Karolínu, že mňa osobne veľmi zaujíma, že aké je to zloženie versus muži versus ženy, že kto viacej využíva túto linku. Áno, toto bude tiež prekvapujúca informácia, pretože našu službu využívajú vo väčšej miere práve muži. Zamýšľali sme sa s Braňom nad tým, čím to môže byť, prečo to tak je. Ja si myslím, zasa zopakujem práve kvôli tej anonymite. Muži sú tí, ktorí majú byť v spoločnosti, tí siláci, tí, ktorých vlastne nič nevyvedie z rovnováhy, tí, ktorí nemajú plakať. Sú to také stigmy tej spoločnosti, ktoré naozaj nie sú úplne v poriadku, ale muži to tak majú naučené. Ako náhle zistia informáciu, že wow, nikto nebude vedieť o tom, že niekam zavolám, možno mi to pomôže. Prípadne možno aj na pivečku s kolegami si povedia takúto informáciu a teda zavolajú, lebo naozaj mali sme klientov, poviem z takej jednej partie z práce, takže si to pravdepodobne medzi sebou povymieniali tú informáciu, ale vrátim sa teda naspäť k tomu, že sú to práve tí muži kvôli tej anonymite, majú možno takú tú odvahu práve vtedy, keď budú vedieť, že nebude o tom vedieť manželka, nebudú o tom vedieť deti, nebude to v žiadnej evidencii, nebude to v mojej lekárskej karte, takže taká tá sloboda, voľnosť, toto je, si myslím, to, čo tých mužov priťahuje na našej službe. Tak to je zajímavý. Tak to abych si tipnul pravý opak. Áno, aj my sme typovali práve opak. Ženy sú tie, ktoré majú často, by som povedala, aj tie kamarátky, alebo mami, alebo sestry, ktorým sa vedia vyrozprávať v tých rôznych životných situáciách, ktoré sú pre ne náročné a psychológ je pomoc, ktorú vyhľadávajú, keď je ten problém závažnejší. Teď mě napadá, a to třeba podle sektorů, jako umíte říct, jako kdo a jak je využívá, jako třeba bankovní sektor versus výroba versus cokoliv jiného? Robili sme si štatistický prieskum a ako to zhruba vyzerá s témami, ktoré sa riešia na linkách podľa sektorov a vyšla nám tam zaujímavá informácia, že práve ľudia z výroby, také tie klasické blue collars, využívajú viacej informácií alebo poradenstvo právne a finančné. To znamená problém s hypotékou, s nejakými možno exekúciami a podobne. A ľudia práve z oblasti toho bankového sektora, IT sektora, z sektora služieb sa skôr špecializujú a využívajú tie psychologické témy s našimi poradcami. Aha. Tak to je zajímavý. Takže chlapi víc a blue collars jdou po právních radách. Ano, kdo pracuje víc hlavou, tak ten patří víc psychologa. Asi to bude tá korelácia v tomu. Asi to bude tak. Super. A ešte mi napadla jedna informácia. Veľmi často sa nás to pýtajú aj potenciálni klienti, v zmysle zamestnávateľa, ktorý chce podobný benefit využiť pre svojich zamestnancov. Je to určite fajn, je to veľmi zaujímavé. A aké je zhruba percento využívanosti linky zamestnancami? Štatisticky to vychádza zhruba od tých 5 do 10% zamestnancov, že využíva túto linku. Jo. Je to otázka, je to málo, je to veľa. Ak si zoberieme, že do toho jedného mesiaca by to využilo pri firme o 1000 zamestnancov, zhruba 50 až 100 zamestnancov, ktorým naši odborníci pomôžu posilniť ich duševné zdravie, vyriešiť ich možno že nejaké právne otázky alebo finančné otázky,
a prispieje to k tomu, k tej spokojnosti, zvýšeniu tej produktivity práce, angažovanosti, tak má to určite výrazné dopady na efektivitu tejto firmy. Dobře, takže zaměstnavatel mi to platí, já mám kromě stravenek a telefonu mám i e-aplinku a teď teda se dostanu do nějakého lehkého diskomfortu, mám k dispozici číslo, zavolám a stane se co? Zavoláte alebo klient zavolá a stane sa to, že teda zdvihne vedúci tej e-apelinky, klienta sa opýta, aký je problém alebo s čím volá, čo ho trápi. A ak je to napríklad práve to psychologické poradenstvo, ktoré by sme chceli možno viac priblížiť, ako to funguje, pretože to je poradenstvo, ktorého sa mnohí ľudia stále v dnešnej dobe boja, tak sa klient objedná. Ideme teda naozaj buď do tej online formy, alebo do osobnej formy, ktorú teda psychológovia vždy preferujú, ale je to samozrejme vždy podľa potrieb klienta. Už to konkrétne prvé poradenstvo, ako to vyzerá, pretože to býva často to najstrašidelnejšie pre ľudí, je vedené formou takého ventilačného rozhovoru. Naozaj klient príde, klient sa ventiluje, terapeut ho počúva. Je to veľmi celé príjemné, je to o takom naladení dobrej atmosféry medzi klientom a poradcom. Je to vybudovanie si nejakého vzťahu. Preto opakovane tvrdím, že je veľmi dobre, keď ten klient si ide postupne vyčerpať viac tých hodín, pretože tá prvá hodina nie je nikdy zameraná priamo na to riešenie tej situácie zložitej, ktorá klienta v tom živote uchopila, ale je to na nadviazanie vzťahu s klientom. Ak ideme do druhého stretnutia, venujeme sa teda prevažne poradenskej psychológii, ale sú tam samozrejme aj terapeutické prvky, keďže ja som psychoterapeut vzťahovej väzby a nejak ma to tam vždy zláka. Je to veľmi fajn, keď ten klient počuje, že niekto ho vie počúvať naozaj empaticky, s porozumením. To sú práve tie prvky tej terapie, pretože poradenský psychológ vlastne nás niekam len nasmeruje cez tie naše potreby, cez to naše prežívanie, ale tá terapia je naozaj už spojená s niečím emočným, s niečím takým hlbším. Terapia samotná je samozrejme dlhodobý proces, preto nehovorím, že poskytujeme terapiu, pretože za tých 5 hodín by to bolo naozaj veľmi trúfale od nás si povedať alebo prezentovať, že poskytujeme niečo takéto. Čiže je to taký poradensko-terapeutický proces, z ktorého cieľom by malo byť vyriešiť naozaj nejakú tú danú oblasť životnú, s ktorou klient prichádza a ktorá mu nerobí úplne najpríjemnejšiu náladu v tom živote. To zní úplně až jako hezky. Že bych si skoro zavolal, i když nemám zrovna žádný problémy. Bych se vypovídal. To by bolo ideálne, áno. Nie je problém. Ešte sa k tomu vrátim, tak ďalej, čo vieme poskytovať na našich sedeniach, sú naozaj také, až by som povedala, že nácvik komunikačných zručností. Ideme s klientom cez rôzne rólové hry. Mali sme takto konkrétnu situáciu, kde si klient nacvičoval, ako povie vlastne svojmu nadriadenému, že není spokojný s tým, že ho ponižuje, že mu dáva neprimerané úlohy, že naozaj sa k nemu správa inak ako k ostatným. V tejto situácii som teda šéf bola ja, klient ostal zamestnancom a dávala som mu teda rôznu spätnú väzbu alebo rôzne som reagovala na to, ako mi on povedal, čo ho trápi, čo má na srdci a teda toto by som povedala, že bolo veľmi krásne a úspešné, pretože už na ďalšom sedení povedal, že naozaj si otvoril tie ústa a vedel povedať, čo ho trápi, vedel povedať, v čom by uvítal zmenu. Takže naozaj toto bolo také, že hneď prenesené do praxe, veľmi efektívne, veľmi pomáhajúce. Naozaj ten nácvik týchto komunikačných zručností. Vhodná komunikácia. Častokrát by som povedala, že možno práve ten IT sektor tým, že veľa ľudia pracujú z domu, málo sa socializujú, majú problém s takouto komunikáciou. Mali sme, zase idem do konkrétneho prípadu, mali sme prípravu na prvé rande. Hej, to bolo veľmi fajn. I takové veci na venke řešíte. Áno, bol to naozaj taký Kde jste byli, když mi bylo 15?
Bol to jeden z tých úsmevnejších, krajších prípadov. Samozrejme chodia, by som potom povedala, z tej opačnej strany chodia rodičia, ktorí majú doma nejaké závislosti, či už teda samotný partner zamestnanca môže mať nejakú závislosť, alebo deti majú závislosti, bývajú to rozvody. Častokrát nám tam strieľa aj nevera, že to je vec, s ktorou na tú linku prídu. Zas by som vyzdvihla tú anonymitu tej linky, pretože možno niekedy s tou neverou by sme sa neobrátili aj na bežného psychológa, ktorého poznáme, ktorého môžeme niekde stretnúť, alebo máme pocit, že ho pozná nejaký okruh našich známych a našich priateľov, ale práve na tejto linke zás je tá veľká sloboda, je tam ten taký pokoj. Poviem niečo niekomu, možno ešte lepšie, keď cez telefón alebo cez ten online svet, že necítim sa byť tak ohrozený. Vypustením aj takto intimnej informácie. Jasný. Hezký, děkuju moc. Já myslím, že čas se nám pomalu naplňuje. Spousta hezkých informací. Čili já bych vám asi na závěr obou poděkoval. A Karolína Jamečná, naše vedoucí poradkyně e-aplinky na Slovensku, díky moc. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A Branislav Pavlakovič, Country Manager Assessment Systems Slovensko, díky moc. Ďakujem aj ja. A já jsem Lubor Vokrohlický, toto je People Discoveries a my se budeme těšit příště. Díky.